Bim, čaute, tu je Gogot. Aha, vlastne není. Práve natáčam iné video. To možno na budúce natočím ďalšie video o Gogotovi. Takže, dneska by som chcel natočiť video s dvomi témami. Téma číslo 1, kokoti z Google. Google, mimochodom. Píše sa to s dvomi O, ale normálne to má byť s tromi, takže Google. No, asi tak. A potom kokoti v našich komentároch. Zatvorke kýdi. No takže, téma číslo 1. Tí buzeránski kokoti nás mazali, z Google nás mazali video pornote. No nie sú to buzeráci špinaví? Hádam jedno z našich najlepších videí, aspoň podľa mňa, osobnej mienky. Ale to je jedno, proste sú to priebané buzemy, aby nikto ujebal do choráky. No ale to je pomysle. No a druhá téma číslo 2, tak tá sa týka kidov v našich komentároch. Kidov typu BRC 50 BORC, tak prepáčte, BORC 55, potom sú tam kokoti ako Minecraft Boys, to je dosť mimochodom, potom je tam Bluetooth LPS, Onyx a podobné buzny. Ja neviem ako, o čo vám ide, píšete nám do komentárov, že sme kokoti, buzeránci a podobne, ale prečo? Honíte si tam ego, jak jebnutí, to ma neviete, že to ego sa takto nehoní. Ja vám ukážem, jak si vyhoníte ego. To ego sa takto nehoní. Takto sa to fakt nehoní. Takto ide ego a honíte ho. A keď ho chytíte, tak dohonil som si ego. To sa nerobí tak. K tomu, ako by ste ho vôbec dobehli, veď ste trsty, kokoti. Ako, skapali by ste Adam po 2 metroch behu. Neviem, ako sa vám ide. Správne sa ego honí tak. Ako ja neviem. A v prípade, ak chcete byť náhodou chránení pred dačím, teda po správnosti by sa to malo takto zabaviť pekne. Do kondomu by sa to malo zabaviť a honíme. Takto sa honí ego. Nehoní sa určite hen tak, napíšte sa vám jebe kokoti. Takže, ak si myslíte, že som Media King, dajte link. Ak si myslíte, že som iba King, tak dajte dislike. A ak si myslíte, že ste priebaví, tak mi napíšte komentár plný nadávok. Dobre, takže toto by toto video chcel končiť. A čauko! Sú dobrí a statoční, rýchli a smelí, bystrí a verní, to svet o nich vie. Ženú sa lesom a pieseň im velí, medvedia pieseň už zďaleka znie. Gumkáči